Vítajte, dnes sa pozrieme bližšie na systém Doklado. Je to teda nástroj na digitalizáciu účtovných dokladov. Máme k tomu dosť materiálov, aj dokumentáciu, aj nejaké záznamy z webinárov. Cieľom je zistiť, ako Doklado môže reálne pomôcť tými faktúrami a bločkami, ich spracovaním, archiváciou. Chceme sa pozrieť na tie kľúčové funkcie a výhody. Čo je na tom vlastne najzaujímavejšie? No, dobrá otázka. Dnes už tá digitalizácia účtovníctva, to je skôr nutnosť ako len nejaká možnosť. Veľa firiem, aj účtovníkov, stále bojuje s tými papiermi, ktoré prídu na poslednú chvíľu. A potom to manuálne prepisovanie dát. Presne. Doklado sa tvári, že práve toto rieši. Tak sa na to pozrime. Ako to vlastne funguje? Vraj to začína mobilnou aplikáciou. Naskenujem bloček cez QR kód alebo ho proste odfotím. Áno. Aplikáciu si musím spárovať s webovým účtom, tam sa potom deje to hlavné spracovanie a archivácia. Ale čo ma zaujalo, je tá poznámka, že treba priložiť aj fotokópiu bločku, aj keď ho už mám digitálne. Prečo? Áno, tá mobilná apka je v podstate len taká čítačka. Vstupná brána. Všetko kľúčové sa deje na webe. Aha. Tam sa riešia tie nespracované doklady, páruje sa to s bankou, robia sa exporty. A tie doklady, faktúry, bločky, aj zmluvy sa tam dajú dostať aj inak. Napríklad potiahnutím myšou do okna prehliadača. Drag and drop, jasné. Alebo cez špeciálnu e-mailovú adresu, ktorú má každá firma. Takže dostať to dnu je relatívne jednoduché. Ale aký to má naozaj dopad? Pomáha to účtovníkom? Lebo z tých materiálov napríklad od účtovného domu alebo Duofínu to vyzerá na veľké zlepšenie. Hlásia naozaj výrazné zefektívnenie. Spomínajú úsporu času pri spracovaní až o 50–60%. To je dosť. To teda je. A tiež, že vďaka tomu majú 90 až 95% dokladov spracovaných na čas. A ten ušetrený čas, ten potom môžu venovať poradenstvu, nielen prepisovaniu. A klienti si vraj pochvaľujú ten online archív. Ten digitálny archív znie fajn. Neobmedzený počet dokladov, archivácia na viac ako 10 rokov, teda podľa zákona. Presne tak. A sú dostupné kedykoľvek, odkiaľkoľvek. A dajú sa stiahnuť v pôvodnej forme. Aj ten koš pre vymazané doklady je dobrá poistka. Bezpečnosť a dostupnosť dát, to je kľúčové. A k tej fotokópii bločku, to môže byť nejaká interná poistka, alebo možno špecifická interpretácia zákona pre istotu pri kontrole. Zdroje to presne nehovoria. Rozumiem. Poďme na integráciu. To býva často rozhodujúce. Ako si dokladov rozumie s účtovnými softvérmi? No, tu je dosť silné. Podporuje exporty, ale aj priame prepojenia. Veľmi sa hovorí o tom mostíku do pohody. Áno, ten som zachytila. Ale sú tam prepojenia aj na Omegu, Money S3 a cez API aj na MRP alebo Abraflexy. Čiže nejde len o nejaký export súboru. Je to hĺbšia integrácia. Ten mostík do pohody stovky dokladov za pár sekúnd to znie super. Ale nie je to technicky náročné na zavedenie, hlavne pre menšiu firmu? No, vyžaduje si to platenú verziu Dokladu Plus a inštaláciu na Windows serveri, kde beží pohoda. Aha, takže nie úplne pre každého hneď. Je tam nejaká počiatočná konfigurácia, áno. Ale tie výhody, prenos dát, vrátanie príloh, účtovných predkontácií, synchronizácia číselníkov, dokonca aj spätný prenos interných čísel z pohody, to podľa používateľov stojí za to. Rýchlo sa to vráti. A čo banky? To je ďalšia dôležitá vec. Aj tu je to celkom dobre pokryté. Dá sa pripojiť viacero bank. Tatra banka, SLSP, FIO, Raiffeisen, Unicredit. Ako to funguje? Cez Tatra banka Premium API. To je taký standardizovaný, bezpečný spôsob prepojenia. Umožňuje to automaticky stiahovať výpisy a potom inteligentne párovať platby z doklady v doklade. Čiže menej ručnej práce s výpismi. Presne. A pre klientov Tatra banky dokonca umožňuje zadávať hromadné SEPA úhrady priamo z doklada. Vyzerá to dosť komplexne. Sú tam ešte nejaké ďalšie funkcie, ktoré by sme mali spomenúť? Určite. Dá sa v ňom aj vystavovať faktúry, aj opakované. Má schvaľovacie procesy jednoduché aj viacúrovňové, čo pomáha pri kontrole nákladov. To sa hodí. Potom správa používateľov s rôznymi rolami, majiteľ, účtovník, zamestnanec, automatické účtovacie pravidlá, modul na vyúčtovanie ciest a výdavkov. Pokročilé filtre, vyhľadávanie, podpora pre samozdanenie pri DPH a možnosť pridávať poznámky k dokladom. Takže tá komunikácia v tíme môže byť lepšia. Áno, aj to. Keď koprdel zhrniem, dokladov sa javí ako taký ucelený systém. Od zberu dokladov, cez ich spracovanie, archiváciu, až po tie integrácie s účtovníctvom a bankami. Hlavným cieľom je teda šetriť čas, znížiť chyby a mať lepší prehľad. Presne tak.
Je to o efektivite a prehľadnosti. A možno taká myšlienka na záver, ak už máme nástroj ako dokladok, ktorý vie takto prepojiť a zautomatizovať celý ten kolobeh dokladov medzi klientom, účtovníkom, softvérom, bankou, Áno. aké ďalšie firemné procesy by sa dali prehodnotiť? Možno by sa ten potenciál dal využiť ešte viac. Nielen na archiváciu a export dát, ale na optimalizáciu práce s dátami a dokumentami celkovo vo firme.